Tak dnes som sa rozhodla, že urobíme normálne bohovské jedlo, maďarské jedlo. Ja som bola v Maďarsku dlhé roky. Sziasztok, Lívia vagyok. Teda 3 roky a bolo mi tam strašne dobre a oni vedia variť naozaj. A jedno z najobľúbenejších jedál, čo aj vy určite robíte, je kološvárska kapusta. Tam potrebujete kyslú kapustu, asi kilo, ja beriem zo súda takéto množstvo, nikdy ho nie je dosť, nikdy nie je dosť kapusty. Potom mleté mäso bravčové, toto je krkovica, prosím vás pekne, keď nekupujte mleté takéto v obchode, radšej dajte si to pomleť u mesiara, moje vám to pomleť, sú veľmi zlatí. Rýžu potrebujeme, klobásu, cibulu a smotanu, dobre? Nakrájte si cibulku, v jednom hrnci udusíme na cibulke mäso trochu, osmahneme a v druhom hrnci na cibulke urobíme kapustu a potom ešte urobíme rýžu. Pretože sú to pomaly uvoľňujúce sacharidy, ktoré sú najlepšou voľbou. Normálne klasicky urobíte rýžu na oleji, tuto som si to tak, zalejem to vodou, krása. Takých 10 minút, možno 15, aby to vsiaklo vodu, ale aby ešte nebola úplne uvarená, lebo ona sa potom urobí v trúbe, dobre? Takže tu sa robí rýža. Ideme udusiť trochu na cibulke kapustu a potom spravíme mäso. Keď čítate nejaké recepty na kološvárskú kapustu, tak normálne mäso robíte, to sa má robiť, jak dlho sa to má dusiť a tak, ale ja to nemám rada, mne to veľmi nechutí, pretože ono sa strašne urobí a potom je to také tvrdé trošku. Takže ja osobne len nechám dobre urobiť cibulu a potom na tom osmahnem to mäsko a to sa potom dorobí v trúbe a je to podľa mňa lepšie. Súhlasím úplne a 100%. Lebo tá šťava tá pustí aj do tej ryže a je to ohromne dobre. Takže teraz si nakrájame cibulku, dám to na masť. Môžete použiť olej, ale môžete použiť aj masť. Ja používam masť, lebo ja si ju sama vytápam. Každá kološvárska potrebuje klobásu. No tak. Dáme na slabo, necháme udusiť. Tiež to nemusí byť nejak veľa, lebo to všetko pôjde ešte do truby. A tu nám máme cibulku a na cibulku dáme trošku papriky, môžete aj kmín. A rýchlo tam dá mäso. Takého pol kila, aj viac. Korenie, sol. Ja si ešte zľahčím život a dám tam aj tú klobásu. Pozrite sa. A teraz prosím vás pekne, zoberte si masť alebo olej, alebo môžete aj maslo, ale najlepšie aj masť. A vymastíte si zapekaciu formu. Najprv dáme kapustu, je to tak polovičku kapusty, niekto to dáva že na tretiny, ale nekašlite sa s tým. Dobre, máme tu kapustu. Normálny Maďar Elnézést, beszél ön angolul? zoberie šlahačku, dajú do misky, dáme tam trochu aj kyslej, aby to bolo také chutné. Rozprpleme to. Tak. A trošku to polejte s tým, dobre? Tak polovičku tiež použite, tak. Toto je jedno niečo neskutočne dobré. To je tak dobré jedlo, že však viete. Teraz dajte polovičku mäsa. To je ďalšia sendvičová vrstva. Tak. Dajte rýžu. Tá rýža je tak polourobená, ak vidíte. To je veľmi dobré. Normálne tam dajte celú rýžu. Vidíte, že to je taký hrnčeka, není to veľa, to sa zdá, že je to veľa a není to veľa. Tak ako rád. Zvyšok mäsa tam dáme, pozrite. Všetko, čo tu ostalo. Tak. A navrch dajte kapustu. Tak. Takže máme to a teraz to zalejte smotanou, to je úplne nevyhnutné. Dáte to do truby na nejakých 20 minút na 200 stupňov a máte vybavené geniálne jedlo. To keď dáte hosťom, normálne na večeru, tak odpadnú. Aha, pozrite sa na to, normálne je to hotové. Vyzerá to úplne neskutočne, vonia to ešte viac neskutočne a vyzerá, že je to naozaj dobre urobené. A keby ste ešte cítili, ako to tu nádherne vonia, no to je niečo úžasné.